Krásny dobrý večer, dámy a páni. Dovolte mi, aby sme vám prezradili výsledky hlasovania odbornej poroty projektu Nové tváre modnej scény Bratislavských modných dní 2020. Dozvieme sa, kto z piatich finalistiek si dnes odniesie prestížne ocenenie Nová tvár modnej scény 2020. Poprosím, aby sem ku mne prišli Diana Kováčiková, Lucia Bugárová, Andrea Koreňová, Ema Vančová a Kristýna Krajčovičová. Príjemný večer, milé dámy, milí páni, láska. Prekrásna téma tohoročnej súťaže Nové tváre módnej scény je nevyčerpateľnou inšpiráciou. Touto cestou by som veľmi rada zablahoželala všetkým finalistkám. Súťažné kolekcie sú podmanivé a okuzľujúce na prvý pohľad, tak ako láska. Vybrať víťazku skutočne nebolo ľahké, preto sme sa v Mary Kay rozhodli oceniť všetky dizajnérky. Srdečne vám blahoželám a prajem veľa inšpirácie do vašej ďalšej tvorby. Nech sú všetky vaše kolekcie tvorené úprimne a zo srdca. Ešte raz vám všetkým milovníčkam a milovníkom módy a krásy prajem nezabudnutelný zážitok, ktorý je oslavou slovenskej módnej scény a jej talentovaných návrhárov. Ja teraz poprosím predsedničku poroty, pani Ivetu Lederer, aby nám prišla povedať, aký je verdikt poroty. Musím podotknúť, že tomuto výsledku predchádzala dosť veľká diskusia na tému, že kto. A rozhodli sme sa dať tri ocenenia. Prvé, druhé a tretie miesto. Začneme od tretieho miesta. Ja si dám okuliare, aby som sa náhodou nepomýlila, pretože, ako sme už hovorili, všetky dámy, ktoré súťažia, už sú víťazky, pretože mali tú príležitosť vám svoje modely predviesť a zúčastnili sa tohoto prestížneho podujatia. Takže na tretie miesto sme sa rozhodli, že umiestnime Kristýnu Krajčovičovú. Blahoželáme. Kristýnka, môžete ísť trošku bližšie sem k nám, aby vás videli. Na druhom mieste sa umiestnila Lucia Bugárová. A prvé miesto sme sa rozhodli po skutočne dôkladnom rozbore udeliť netradičnej kolekcii, ktorá nám pripomína Baby Doll, pripomína nevinnosť. A nevinnosť lásky je asi to najkrajšie, čo v živote môže byť. A je to taká téma, ktorú teraz práve veľmi všetci potrebujeme, hlavne kvôli tej nevinnosti. A nič iné ako kolekcia Emy Vančovej tomu viacej nenapovedalo. Takže Ema Vančová, prvé miesto. Ja poprosím Emu, aby prišla sem k nám. Z rúk predsedničky poroty získava samozrejme diplom, ktorý bude pripomínať túto chvíľu. Predsednička poroty povedala, že tá nevinnosť a tá láska, že všetci ju potrebujeme, tak myslím, že to povedala veľmi pekne a vy ste sa zhostila tej témy naozaj vynikajúco. Gratulujem. A my vám venujeme mediálny priestor našich tituloch vydavateľstva Star Production. Nech sa páči. Víťazka projektu Nové tváre modnej scény získala mediálny priestor v tituloch Star Production, 32-hodinový odborný program pod záštitou MOCPE Paris Central Europe. A samozrejme, víťazka získava aj cenu od značky Kávoholík a príde ju odovzdať generálny riaditeľ spoločnosti pán inžinier Jan Holko.